Ja som veľmi rád, že Kluptúra vznikla ako projekt. Nehovorím to preto, lebo som jeho súčasťou, ale hovorím to preto, lebo niekto prišiel s konceptom, že sa ide poukázať na dôležitosť hudobných klubov a som rád, že môžem byť toho samozrejme súčasťou. Hudobné kluby ja považujem za základ hudobnej scény a je skvelé, že sa na to poukazuje v rámci RTVS. Keďže teraz festivalová sezóna väčšina klubov nefunguje, tak sme vlastne využili pohodu na to, aby sa mohla Kluptúra natáčať aj v lete. Zároveň my sme tiež chceli poukázať na dôležitosť klubov, preto vlastne dva stage sú kurátorované a zastrešené každý deň inými dvoma klubmi. A tá vlastne podoba relácie bude taká, že každý deň, ja spravím iba úvod, lebo mám tu strašne veľa toho na práci. Čiže urobíme si úvod s Martinom a Martin potom má debaty jednak so zástupcami klubov a potom má rozhovor so zástupcami nejakej profesie, plus točíme každý deň jednu kapelu, koncert jednej kapely domácej, ktorý vlastne po tej diskusnej časti nasleduje. V Kluptúre máme napríklad z môjho pohľadu skvelú kapelu Vojdi, ktorých sme chceli aj do klasickej Kluptúry, ale vtedy nehrali, vlastne znova obnovili činnosť až potom, ako sa opatrenia trošku zjemnili, takže Vojdov ja naozaj mám veľmi rád, odporúčam. Budeme mať svetovú koncertnú premiéru kapely Golden Eve v tej plnej zostave, oni už v Kluptúre boli v takej malej zostave, ale teraz pôjde vlastne o prvý ich veľký koncert. Budeme mať AM Planet, veľmi zaujímavý projekt na hranici experimentu klasiky, súčasnej klasiky. Potom máme Boy Wonder, rapper, Trnava. Myslím, že nemusím nič dodávať a máme Leto s Monikou. Taký zas láskavý projekt. Ale samozrejme všetky informácie, ktoré ľudia potrebujú, sa dozvedia na webe. Iná je v tom, že počas normálnej Kluptúry vychádzame my do klubov, čiže ideme domov k ľuďom, alebo do priestorov, kde sú oni doma. Teraz je to naopak, kluby ako keby prišli sem, my sme ich tu skoncentrovali a využili sme ten priestor aj na to, aby sa dala natočiť. Verím, že zaujímavá relácia. Čiže v tomto je pre mňa základný rozdiel. Ale priznám sa, že ja sa veľmi teším na jeseň a ak bude Kluptúra pokračovať, tak sa veľmi teším na návštevu ďalších klubov, lebo našťastie na Slovensku je dosť veľa kvalitných a dobrých klubov, ktoré si zaslúžia podporu.